Ja mám sprchy, kámo, strašne one. Strašné koncerty. Ticho, ticho. Nie, nie, nie. Nemáš. Jak máš najradšej chlebovú vajíčku? Toto sa nestalo, že nie. Ty si nevieš predstaviť, čo to teraz stalo, kámo, ale... Ty si nevieš predstaviť, čo to teraz stalo. Ja som normálne vypadol z toho donutu, jak Novbio kulo. Dobre, ja som proste... Koľká tá sezóna je va... Better get climbing. Ne. Je starý. To... Brato, reálne ty sa viac podobáš, jak starý. Kamo, tu sú duchy v tej hre? Pozri sa, pozri čo robí. Pozri čo robí, nechytí sa, chápeš? Tancuje, lieta, korčule! Strašne zabugovaná hra. 300% bugy. Ty kam pripávaj mi SMS-ka, že kamarát spadol. No vieš, tak môže byť, ale koniec nebude. Kamo, ja som si zapol, že Tony Hawk Pro Skater. Ja som si zapol, že Tony Hawk Pro Skater a robil som ony slidy. Ale to proste to z teba spraví vy jedinca, jak by... Pozri čo robí, nechytí sa, chápeš? Tancuje, lieta, korčule! Strašne zabugovaná hra. Ja zomrem, ja zomrem! Mouse ja jedna? Prečo ma všetci bijú? Dupá! Čo robíte vy zementi? Kamo, oni normálne sú postihnutí prvýkrát na jú ručičo! Pabuk! Ja idem normálne preč, lebo to oni sú viac nebezpečné, jak tým rávce! Zbiť mi kok... Ešte jeden a dostaneš 100% že si champ. Ešte jedného zožer. Zožer Buma! Zožer ho! Zožer tú svíňu! Dávaj, však troch budeš mať, kámo! Dávaj, joj! Oj, tu bude hluk, tu bude teraz. Koko! No, poď. Poďme dať Ču! Sme voľní, sme voľní, chu**a! Sme voľní! Traja sme boli v bruchu! Ty p***o, neviem, kto ho zabil, ale... Chodo p***a, ne? Chodo! Kamo! Ja to dělám. Ne! Ne! Zmiš! Pozor! Astador má bombu! Nemám ja schizoma! Pozor Martina! Čo robí Martina? Čo ti jebe? Kamo! Čo robí ten? Dobre. On to dal Jukovi! To má Juka teraz! Kamo, on vybuchne, jak ja! Juka mi hodil bombu! Nie! Bože! Nie! To mám mačka, nejak mám zmač! Jebana hra! Ja som vedel, že vybuchne! To, ja som vzdelal, neviem, čo to bolo. Bojem teba, skúšam ďalšie kolo, či si to není ty. Jak to môže byť, keď mám prišiel ku kokot? Bojem, že na druhý kolor. Máš vrtané jedno. Tak povedz, že si. Je, čo kokot. Nepovím, dobre hovorím. Tak chod do p***. Čo? Kokot je malý. Nechaj ma, nechaj ma. Ja ťa idem zjesť. Ham, ham. Som bol zvedol celú dobu a proste ma luskol do Gagora. A potom sa som viem. A bolo. Vidím, že som v Gagori, kokot. No ďalej iba Vojem šiel okolo, alebo... Čo sa hýbal, nahádal Vojema a Vojem ho potom šlacol, no. Nechaj ma, počkej, zastav sa, chud. Ty kriple, skurvenej. To píče, to jsem přesně věděl. Takže poslouchej postup přípravy, začněte cibuli, odloupejte ji a nasekejte na drobnou cibuli, pomalu opajkejte na oleji, až je opravdu hodně tmavá, protože guláši dodá dobrou barvu. Lebo já jsem viděl červeného, jako zabil. Musím votnout, treba mi srať. Uhni, Bajo, uhni. Počúvaj, on ho zjedol, Bajo ho zjedol a sa tvoj kuzer, Bajo ho zjedol a sa tvoj kuzer. Vymyšľa. Čo ty je? Zabudol som ti povedať. Musela si ísť na Ginek. A to je kokot, on to zjedol. Počkaj, nie, keď si, tak povedz mi. Dobre. Ham, ham, ham. Hamiky, papiky. Jak som si pochutnal! Jak som si pochutnal! Szegény vagyok, szegény vagyok, szegénynek születtem.
Marto dice che te voy a dar. Dobre, chlapci, jak som bol proti Skizovi, dostal som instantné mute, je to skurvený Skizo, ja a to mi nikto nepovie, že není. Áno, začal áno, som ja byť proti tebe, je si mi hneď mute. Áno, áno, áno. Co meleš, ale to ja môžeš vežedať, ne, v lobby do... A necívna, a išiel si ma, počaj ma, a počaj ma, nechaj ma dohovoriť, koko, celú minulú hru si ma nevidel, a išiel si ma, haló, koko! Ne, nebudeš do kuču, kurva. To môžeš dať iba vežde, a ne v lobby. Instantne si ma obvinil, ty koko. Ani si ma nevidel to minulé kolo. A potom si mi dal muté! Potom si mi dal muté! Je to Skizo, ja to říkam v tou dobu. Žádný Dodo, Skizo to je. Nemáte ani jeden důkaz na to, že jsem to já, vy dementi. Čau! Jako, bratu? Počkejte, či... Ale on nejde, počkejte! Kámo! Do p***a! Čo sa deje, k***a? Hanti? Nie, ale nie, že to prasklo predo mnou. Ty mrha! Tu a doľava. To ani nie je labirint, to je, kámo, to je ešte väčšie. Hello, hello, Ghost, please answer my questions. First question is, what's your name? Second, how old are you? And third question is, are you murderer? Are you murderer? Halo! Môžem? Rado! Počkaj, Rado. Nie, Rado! Jaký máš level? Ako dosť. Niečo veľa. Kinder Bueno šer, ne? Niečo okolo veľa. To najdeš. Pre mamku to má. Index sa to kúpal na benzínce väčšinou. Kto to napísal? Bertranca na káve. Kto napísal? Bertranca na káve. No. Tak bratranče, jakú má formu? To je dosť mne tenhle k***nej, tak sa môžeme sa baviť normálne slyšet sa a rozumieť si. Áno, však to je... Počkám na chvíle. Ale už poprosím Nesta base do chatu, aby ste ukázali, aký sa mi človek smeje. Ďakujem. Ale to je na piču tričko. Jasné, ja Graga, zdrž piču, hoď si súd radšej do izby. Fat shaming, banet. Hej, jasné. Welcome to kick.